pamäť. Ale jedna taká vec, ktorá sa mi utkvila, alebo ktorá sa mi páči, je to, keď si všimnete, strašne teda rozprávame. Tak ako vy používate troška Z, ale my tiež strašne teda rozprávame. A vždy, keď sa ma niekto spýta, že prečo, lebo smerom na Nitru, každý tak až neprirodzene mekčia. My tak tvrdo a na otázku, že prečo je to tak, tak vždycky odpovedám, že preto, že naši predkovia strašne tvrdo pracovali. Tak preto tak tvrdo rozprávame. A ešte jedno, dôstojný pán vie, čo má k vám, alebo mám také puto, môj dedo pochádzal z Dobrej Vody. Ukaj sme doma. Veľmi rád navštevujem túto obec, už teraz menej často, ale predtým to bolo, hádam, aj každé 2 týždne. Teraz väčšinou len na sviatky alebo na cintor, takže... Jak sa volal? Fridl. Fridl sa volal. To je len tak na okraj. A ešte jedno, čo by som ešte si dovolil povedať, hovorím s dôstojným pánom, sme už niekoľko takýchto rozhovorov viedli. Za každý, keď prichádzam z tejto našej strany, tam k vám, k tým malým Karpatom, tak je to taký zvláštny pocit. Neviem ho vôbec vysvetliť, je to niečo také medzi nebou a zemou, ale je to zaujímavé. Každému by som to dopral, neviem čím to je, ale určite ste nám blízki. Z mojej strany všetko, ďakujem ešte raz, že ste prijali pozvanie. Dúfam, že sa z toho stane tradície, bolo by to veľmi pekné. Dojdeme do Karpatov. Naozaj osožné. Cítite sa tu u nás ako doma, lebo ste tu doma. A ešte raz ďakujeme. A keby som ešte mohol v novom roku podniesť zdravia, šťastia, pohody, niekedy aj pokory, tá nám niekedy aj chýba. Ale hlavne je to zdravia aj toho šťastička v novom roku. Takže nech sa vám darí. Ďakujem. Tak príjemný podvečer ešte na všetkým. Pán starosta, dovolil by som ti ja poďakoval na všetkých Karpovanov, ktorí sme sem prišli na toto stretnutie povedať nášho veľadostného pána Majka Uvačka. My sme sa ustrojili sem veľmi dlho, aj keď on už tu je nie dlho, ale aj dlho, dá sa povedať, asi 2,5 roka. Teraz som sa opýtal presne, aby som sa nepomýlil. Ono to vzniklo pri takom malom posedení pri pohárku vína, že veľadostný pána toto s Jankom Horeckým, som to spomínal v autobuse, že sme sa dohodli, že úplne sa nám patrilo sem prísť, teda taká ako väčšia skupina aj so spievákmi, aj zaspievať, aj odslúžiť takú, alebo odslúžiť byť účastný svätej omše. Tak slovo dalo slovo a sme sa teda zišli dnes tento deň, takže ďakujeme za prijatie. Už vidíme, že nás tu čaká dobré víno, červené a biele, aj pagáče, takže aj za pohostenie. A želáme teda mene nás Karpovanov tejto obci všetko dobré. Samozrejme nášmu rodákovi, Majkovi, Uvačkovi, veľadnostnému pánovi, aby sa mu u vás páčilo, aby ste sa nám o neho starali, aby ste sa nám ono dávali pozor, aby ste si ho vážili, aby ste mu pomáhali a aby bol rád aj v tejto obci a cítil sa tu ako doma. Myslím si, že u nás sa bude dobre cítiť. Keby ste ho tu nevyvolali, tak neprirodzené mekčia. My tam lepšie pijeme. A my tu ťažko pracujeme. My tam od Nitry a ďalej na Topolčany lepšie a ľahšie pijeme. Naučíme sa. Dobre, tak alebo poprosíme, ulejte nám. Yeah.
To, ktoré nám otec dáva samou snahu a nič nemá dieta. Pozri do nebe, či aniel mluví niečo o tebe. Jestli jaká novina stala sa nám podivná tejto noci. Jestli jaká novina stala sa nám podivná tejto noci. Stan starý hore, pozri do nebe, či aniel mluví niečo o tebe. A ty hore nestaneš, s tým krokyom dostaneš, zabijem tam. Ak ti hore nestaneš, s týmto kijom dostaneš, zabijem ťa. Stan starý hore, pozri do nebe, či aniel mluví niečo o tebe. Zober krce halenu, pojdeme do Betlemu pokloniť sa. Zober krce halenu, pojdeme do Betlemu pokloniť sa.
Nebál vyznávať svoju vieru, ktorý sa kláňal Bohu.
sme brali smrteľne vážne, ako sa hovorí. Aby naozaj sme sa stále hlásili Ježišovi, jeho cirkvi a tak si udržali do posledného dychu svojho života, ako ten ruanský katolík svoju vieru. To nech nám vyprosia aj svätí traja králi, ktorí nech sa prihovárajú malého Ježiša za nás v nebi. Amen. Thank you.
vám chceme poďakovať za privítanie, ktoré sa nám dostalo tu v tejto vašej farnosti, ktorú teraz spravuje náš vzácny rodák, dôstojný pán Majko Uváček. Ďakujeme pánu starostovi a celému tímu, ktorí sa o nás postarali, aby sme sa aj občerstvili v kultúrnom dome. Zachovajte si dobré zvyky, prídeme aj na budúce, lebo zadarmo, prečo by sme neprišli a nesiedli, keď ste takí štedrí. Takže želám vám veľa štedrosti, v novom roku veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania a nezabudnite, že Ježiš Kristus je náš Pán a že chceme sa mu kláňať po všetky dni svojho života. A na záver to isté želáme aj nášmu rodákovi Majkovi, nech má naozaj ako váš duchovný otec z vás len veľa radosti. Pochválený buď Ježiš Kristus. Veľmi pekne ďakujem pánu farárovi Pavlu Zemkovi za pekné slova. Pekne ďakujem aj kráľovskej skupine Kárkovani, mužskej speváckej skupine, ktorá nás sprevádzala pri Svetej Omši. Naozaj nemám to chlapi dobre spievom a dobre super hlasy a tešili sa, že ste nám takto mohli poslúžiť. Dragí bratia a sestry, nech nás naozaj všetky sprevádza svetlo, ktoré nám dal Pán na oslavu Jeho Syna Ježiša Krista, ktorý sa nám zjavil. Odplat Pán Boh naozaj všetkým vám, ktorí si sa postarali o mojich rodákov, na nich Pán požehná to, že sa jeden s druhým snažíme mať krásne pekné zjavy. Príjdi Pán se vám.
Ďakujem vám veľce pekne za návštevu, dokým ju my neodplacíme návštevu, tak vydržte chvíľku, dobre? Veľce pekne ďakujem aj za spevy, aj za modlitby, aj za návštevu jednoducho. Veľce sa mi to páčilo. Spravil som dobrú reklamu, nečakal som, že toľko ľudí dojde do kostola, ale došli, chvála Bohu. Vypočuť si dobrú kázeň pána farára. Chvála pánu Bohu. Ďakujem pekne a volakedy na budúce. Dovidenia. Majko, dovedete do kale pálené.